dneska ideme natáčať video z Impossible Obby, takže sa pripravte, dávajte odbery, lajky. A díky za tých 33 odberateľov a 600 dačo zliadnutí. Počkať, ja som nedal Olivera, ja som nezobral Olivera. Juj, už je tu. Jak tam bolo, pane? Zle. Prečo? Co tam čaká 5 hodín. Na čo? Daj subscribe. Čakáme sa? Čakáme. Ideme dve malé mušky. Muchy. Dajte like a subscribe. Ak chcete vidieť ráno krásny deň. Ak nedáte 30 lajkov, zrobíme ďalšiu. A to bude veľmi dobré video, lebo jak sme sa dohodli. Áno. Keď budeme mať odberateľov, čo už dávno máme, tak natočíme video, takže... Tak to bude na zabava. Pamiętasz? Jak to było? Niečo také, ne? Hej, Pamätám si teda. ja to poznám. To poznám celá moja... Nie. Dobre, tak potom ja som jedný. Je to známa pesnička. Aha. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Ok, stačilo. Okay. Prvá stage. Simple. Ideme Simple. na simple. A vraj to je super hard obby. Hej. Hej, poď. Okej, hop. Je. Hop. Juhuhuj! Tatuj. Počkaj, ja som padol. Á, to je nič. To je ja. Čujem. Ísť. Tak si tam skočil. Robíš. Hop, hop, hop. A je tam. Ja spívam. Pomaly. Mám. Super. Sa kúkol, či nepotrebujeme tlačítko, ale potrebujeme tajničky. Podľa vás. Teraz ti budeme pozerať sa na príšery. Tak hej, dajte odber, ak nie, dajte like na toto video. A potom sa budeme dohodnúť. Kamarátky nič nezrobte. Dajte do komentárov Monstera. Hej, napíšte do komentárov, že chceme monštrum. Áno. Napíšte. Dajte na to. Kde stáš? Simply walk around it. Také ľahké. Simply, to je docela ľahké. Simply walk around it. Run away, run away. Je button je hore. Hop. Sa strepa akurát na konci. Na konci, ok. Počkám ťa. Čum, čo to je? Light rod. Hej, stačí. Porazili sme simple. Ideme na easy. Či? Mňa zaujíma, Ok. čo bude. To je easy.
Nie? Hej, to je easy. A zajímá, či bude to ten tam hard a také Hej. impossible. A ja... Hej, a to posledné, to som zvedavý. A poviem vám všetkým dopredu. Nie som dobrý na Valhov, neviem, ak to bude Valhov, budete asi dlho na mňa čakať. Hej. Tak zrýchlíme video, lebo ani ja neviem, Valhop, to je to. Zrýchlime video. Valhopy sú strašne ťažké. No, keď nemáš počítač, tá hej. Prosím, nehovorte v komentároch, že sme nubovia, lebo daktorí ľudia to vedia, daktorí to nevedia, to je to. Ja nie som ľubý, nehrám cez počítač. Ani on. A to jen z vás napíše v noc tú vašu posteľu, prišiel. Ne, ja som padol. Milan, Čo ty robíš za triky? Kedy, čo, kde? No. Som na 50-ke. Juhu. Bude podľa mňa. Už aj toto je trošili. Ale nie veľa. Ale nie veľa. Ak toto nebolo ťažké, no mňa toto video nebolo na YouTube. Prečo? Lebo to nebolo to podľa. Keď ste toto video raz nevideli, to sme ho nakoniec nepustili do boja. Táto ma nezaujíma. Potom si čakám. Čakám. Teraz to stojí, vidíš? Vidím veľký obraz. Mona Lisy tam vidím. To je taký veľký skok, veľký jump. Nie, počkaj, ty si našiel logiku. Ja som tady nešiel, ja som normálne preskočil z dola. Dal? Zaujíma, čo. Hop, Hop, hop. takže mám zrobiť. Hop, Nedal si to? nedal. Ok, čakám. Tak okej. To druhé. Mrzí. Medium. Dáme si do palety medium. Medium. Dal som to. Opa. To je ťažký. To už je dosť ťažké, poviem. Čo začínajú byť dosť ťažké a psychol. Hej. To je mediumka. Ne, ja som padol. Ja som zaseknutý, ja skočím dole a pazním rovno do toho červeného. Pomaly túnem dole a idem. Počkaj, logika vlastne, hej. Ja nemám logiku. Tak, pôjdeme. Hop. Toto neznášam. Čo sa deje? Ty čo si Michael Jackson? Hej. Dal som to na prvý. Na prvý. Ja som na 66. Počkaj, ja dojdem na 67. Na 6-7. Opovážiš sa to. No už mám 6-7 a čakám ťa. No. Nie. Ten lebo neznášam. 6-7. Nedostaň ten vírus. Ne, ja som padol. 6-7. To je ťažký valhop. Ty si padol? Jaký Valhop?
Nie, Malop, sorry. Parkour. Ja som umrel. Dobre, zomri. Prečo? Neviem. To je také ťažké. Fú. Nikto nebude. Zopakujem to ešte raz. Mám 68! Dáš to? A teraz keby si netrafil oný. Ty kokos. Šum, šum. Šum, šum. Šum, šum. Šum, šum. Prečo mám také šťastie úplne, že o ničom. Čakám ťa na 70 a mám, dajme si 69. Som na 70 a tam ti čakám. Mári bomby. Som to dal na prvý pokus. A ty. Tak už ja mám zrobiť. A ja? Ticho. Jež, mám to. Čo tam je? Kúkaj, to je na tej to je na tom pixelu oný. Preskok. Čakám ťa, alebo... Tuto budem sa chvíľku Oh mordovať. no. Oliver, Čo? čum. Čo je ďalej? Hop, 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 hop. Ja to dám! 75. Ešte čo nás čaká? Kúkni sa na seba. Oliver, Čo? kúkni sa na seba. Čo to je? Toto video vidíme na 24 hodiny možno. No, tak to zrýchlíme. Alebo to necháme tak. No tak len 12 minút, vieš, natočené. Hej. Na modelu. O deň... To nejde! Čo nejde? Že o deň neskôr, Valhop. No hej, o deň neskôr. To nejde! O rok. Ty si to ešte nedal, ja som... To čo má byť? Veď toto je horšie ako Horšie je... Oj, A to ja neznášam Monopoly. prečo? Sú ťažké. Ja som to nikdy neskúšal, takže mne to môže byť jedno. Čakám ťa. Už ideš, bomby. Nemáme. Kvôli čomu? Toto to je také ťažké, toto tam čo bolo. To dáme, to bolo, to som dal na prvý. Ty si to nedal? Potrebujem asi lieky proti bolesti hlavy. Prečo? Mám nervy už. Teraz ja mám nervy. Čo to bolo? To musíš spamovať. Že? Mám to.
easy. Neviem, či som zase nezapchával. Opo. Ja nerob to. Čo? Nerob to a Čo ja mám robiť? zatkávať zvuk. Kde sú? Čo? No, ja som bol... Na kolkačke. Čakaj ma. Čakaj ma. Okay, čo? Skoč to. Okej. Toto je easy. Toto, čo? Si mám akože napichnúť nohy do ľavej a do pravej a ísť tak, jak na tyčke. Juhuhuj. Ja nie som Michael Jackson. Čo? Takže neviem. Čo ja idem bomby? Riti. Ne! Som padol. Nejdem dávať frisky. Ale už som tak padať. Akurát, ja som na to to skončilo, som bol príliš pomalý. Je bomby. Čukni ma, bežím tam. Hop. Mám to! A ja. Dobre, dobre, dobre. Požiaľ zrobię, nie som majster, ani som Mr. Beast. Mr. Beast. To si jak spravil? Mám dať skip? No dobre, môžeš použiť. Raz. Raz. Lebo aj ty to použiješ. OK. Dobre. Tu sa teším na výpadku, že tam vidím. Vypol. Ja som to jedinou dierou... No, tak to je i... Bežím. Prečo? Ne. Čakaj ma. Toto je ťažké. Čakaj ma. Čo ty tam úplne tam robíš? Ja to dalo na zelené. No tak rovne... Aha. A ja tu celú dobu len cez to bežím a tu musím použiť číslok. Čo mal robiť? Číslok. Joj, ja nemám taký tlustý avatar. Pustý avatar. Ale avatar je tlustý. Kokos, tam sa to nedá. Ja vravím, že sa to tam nedá. No.
to ešte stále neviem. Musel som. Ja už nemám skipy. Tak to má byť. Tam nie je dobrý šipkovod. Ale Tam som aj ja skončil. To je v pohode. To sa stáva. už sa tu mordujeme. To A sa, to len sme na to sa Impossible. stáva. Ja som na konci. Ja som na konci býval. Sám. Na konci spíval. Pravá strana mi ide. Sám. Hop, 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 hop. Ja som teraz použiť tak strašne frisky. Nemôžeme. Lebo nikto z nás nepoužil. Mám to. Si nepoužil? Ale musíš. No musím ja použiť. No. A tak nedávajme skipy. Aby Áno, vôbec. by sme to mali tak. Strašne ťažké. Som na tom delu. Toto bude zase na dlho. Tak nič. Čo tak nič? Nespí ma. Som tam. Ty ma si iba nenaspí. Lečum. Som tam. Olive. Som tam. Ale fakt. Musíš čakať. Hej. Ako keď. Ja viem, jak to. To čo je? Upside. Ne. Upside nie. Upside down. Dam. Dam, Down. dam, berebem, dam, berebem, dam, badabam, dam. Dam, Br patapim. tralero, tralala. Žum. Že som jak Spider-Man v Primu. Žum. Br patapim. Tralalero. Mám. Ne. Zatiaľ, keď vy pozeráte, ak my mordujeme, to asi trošku zrypíme. Možno. Tak dáme to do 110 a asi ukončíme video. To... Ani nápadom, toto video by malo byť dobré. No veď, bude. Lebo nikdy nevieš, čo bude ešte ďalej, kokos. Mám to. 97, čakám. Ty si to spravil? Hej, ja to mám. Ja som akurát spadol dole. Tam sú schody, vieš o tom? Juj, toto neznášam, a ešte na môj skin. Si mám dať baletku, aby si ho dozadu. Čo? Baletku si dám. Letka. Káže vraj. Yes, mám to. Aura moment. Ja som to dal. Čo? A ja som to zrobil instantne. Čo? Instantne, že to spamoval som. Nie. Sme na difficult. Difficult. Tak dokončíme difficult? Jasné. Tak dokončíme difficult. A tie ďalšie
challenging. Dáme na budúce. Ak budeme mať 60 odoberateľov, tak dáme tie ďalšie. Máš to? Ak budeme mať 20 lajkov, dáme... Toto bude asi dlho trvať. Letíš tu? Čo? Prečo vidím? Vždycky, keď sa na teba kúkam, tak to je... Brr. No dobre, asi to aj môžeme už tu ukončiť. Bu. Mal to. Čo? Neviem, jak to mám, ale... Nie si veľmi spokojný. Nevieš to spraviť. Yes! To je na mňa! Som na 106. Dáš to. Všetci čumú na teba a držia ti palce. Tak to je super. Počkej, vystrihneme to. Nemôže hrať. OK, dal to. A teraz či aj toto budeme strihať. To nie tak, to nie tak. Nie tak. Ale so shift lockom, ale takto musíš byť. Týmto smerom. Pozerám sa hore. Dobre. Týmto... OK, vystrihaj. Nie, Striháme. Ja to zle- Po 4 hodinách. Nedal teda. Toto video... Skončí, neboj sa. Ale dlho to bude trvať. Možno. Ne. Ja som tam doslova bol. Vám z dálky. Dobre. Žum. Nie! Ja som na poslednej skákal. Teraz ma čaká, ja som ťa čakal 4 hodiny, či koľko. Teraz ma čakaj. 10,000 years later. Nedal som to. No. Toto trochu dáme akože... Nedáme! Okay. A ja. Život nie je fér. Život je strašne fér, reálne. Život nie je fér, ale musí... Aj keď je to zlé. Juhu! Aj keď je to zlé. To nedá. Všetko sa dá, keď nechceš.
som padol na posledné. Čau. Strich. Máme tu nejaké technické problémy. Oliver chce mi pomôcť. Či on chce odo mňa pomoc. 1000 years later. To sa aj mne stalo. Toto video nikdy neskončí. Tak toto bude ešte dosť nadlho. A to som všetko spravil bez šifroku. Čo? Nič. Pán Oliver sa zasekol. Okay. 5 hours year later. Prepáčte ľudia, ale musíme končiť video, lebo toto je veľmi ťažké pre Olivera, takže aj pre mňa to bolo ťažké, ale dávajte odbery, lajky a som veľmi rád, že ste tu boli. Takže Uvidíme sa. áno. Čau. Čau.